Čaute ľudia, dneska vítam pri novom videjku svoj Minecraft. Dneska to nebude survival, ale keď budem mať kanón, tak si pripravím celešeničnú štaničku. No, nie štaničku, metu. Aj pre vás robím tutorial, hej. Inšpiráciu som obyčajne nabal u Paríži, hej. No. Teraz ktoré mi tu... Toto tu mi treba... Počkaj, tu na dopredu to treba mi dať. Dobre, train station dám. Tu na tiež dať. Dúfam, že to nebude vadiť. Počkaj, radšej toto dám tu. Lebo postavím nejaký všelijaký, no prvý, ale vám ukážem. Nie ukážem, ale ako prvý idem postavať tú štaničku, hej. Dobre. Bude to jednokolajšať, jo. Keď tam na budúce pridám ďalšiu. Vám to chcem ukázať, hej. Takto vyzerajú štanice v Paríži. Proste, hej. Brick. OK, no. Dobre. Robím tu staniču 2 bloky vyššie než ako na stupisko, lebo proste tie dvere toho vlaku sú 2 bloky nad tým proste na stupiskom, hej. Alebo jeden. Neviem proste, ale robím to tak, hej, keď mi to neuškodí, lebo aj tak mi treba robiť proste aj tak, hej. Robím to keď to vyššie, hej. Ľudia, nebojte, toto videjko už nie je pretočené, hej. Ja to napíšem aj do názvu tohto videjka, že nie je už pretočené, lebo som vedel, že ako vás tie pretočené vôbec nebavili, lebo tam som bol iba už taký... Dobre. Ľudia, idem to postavať a vidíme sa o chvíľu. Ľudia, OK, mám to takto urobené. No, teraz ideme stavať to metro, hej. No. Počkať. Ale mne treba vlastne... Nie, vlastne to mám dobre. Pôjdem odpadu stavať to metro, hej. No, hej, to na... Jaká tam bola? Brick. Nejakú podlahu vyberiem do toho metra, čo by som mohla hodiť. Ale takú, čo viem nájsť. Asi takúto, tak istú. To je jedno. Počkať, ale ja to mám blbo. Či? Hej, ja to mám blbo. OK, to je najmenší problém. Hej. Dobre. Toto je ľudia najmenší problém, fakt. Hej.
OK. Tak toto tu musím... Nie, počkať, nemusím to ničiť. Urobím to skopické to. OK, no. Ale ja by som urobil povahu vnútri vlakovincu. Ja by som ju urobil veľa. Ideme urobiť dve na to. To na druhej strane nebudú sa dve otvárať, lebo... No, vidím, proste, hej. Ľudia, ale ja nemám pekne sasiť. Dobre, idem postavať tú prlahu. Ľudia, OK, mám to postavené. Už robím interiér, to už nebudem tu... Lebo toto videjko má samo o sebe už dlho, tak ja to robím o skvine a vám to ukážem, dal som videjku. Pre toto videjko to bude zatiaľ všetko a vidíme sa pri ďalšom videjku, čo už bus autobus.